co si myslíte, že by si Češi mohli vzít ze Slováku a Slováci z Čechu? Je nějaká vlastnost nebo přístup, který vás u toho druhého národa inspiruje? Zaujímavé podľa mňa je, že na nás dvoch celkom vidno, že ako sme rozdielne. Strašne poviem vidno, že ty si z Česka a ja som zo Slovenska, keby nás niekto stretne. Že my sme sa už tuším o tom bavili, že ja som viacej emocionálna a dávam na svoj inštinkt a ty dávaš viacej na tú svoju racionalitu a nejednáš nejako bezhlavo. A ja na druhej strane jednám bezhlavo a nemyslím dvakrát na nejaké consequences, ale na druhej strane stále to nejako vyjde, keď to niečo bezhlavo, takže ale zároveň ja potrebujem tvoju racionalitu vo všetkých rozhodnutiach, ktoré robíme, kvôli tomu je to super a to si myslím, že celkom aj definuje moju a tvoju krajinu, že Slováci sú viacej emocionálni, Česi viacej racionálni a to možno trošku by sme si mohli zobrať od vás, takú tú väčšiu racionalitu, samozrejme nie všetci. To hovorím všeobecne, veľmi všeobecne. Hej, to ale je tak akoby z toho vlastne, co známe, akoby lidi. Áno. Vy ste takí viacej puntičkári, detailisti, viac sa zamýšľate nad vecami do hĺbky. A napríklad my si myslím, že až tak veľmi nie, ako národ. A nehovorím som, že je váš národný nápoj pivo, a že je niečo súdejšie s vyšším percentom alkoholu. Takže to si myslím. Na druhú stranu, teraz, keď som napísali prednášku v škole, a prezentovali tam aj Česi, aj Slováci. A ja som videla na niektorých Čechov, že oni ako keby mali takú self-sabotáž. Že proste oni mali perfektnú prezentáciu, perfektný prejav a na začiatku alebo v strede prezentácii povedali, že prepáčte, dnes sa cítim hrozne, že rozprávam 2 na 3. A potom aj na konci. A ja som sa na to pozerala, že však to bolo super. Vieš, že keby to nepovieš, tak možno niekto sa aj nevšimne. Ja by som sa nevšimla napríklad. Že ja keby som mala najhoršiu prezentáciu na svete, keby som spávala pred 200 ľuďmi a fakt by to bolo hrozné, tak nikto by ma nikdy nepočul povedať, prepáčte, to bolo, ja mám skôr taký mindset, že fake it until you make it. Může být i jakoby tím jako kdo to prezentoval, protože já jsem chtěla říct, že možná jakoby tady v tom případě i já bych jela, jakože bych nedala prostě najevo, že se to všechno, když to řeknu, sere. Že prostě bych jela prostě dál, ať si toho jakoby nikdo nevšimne. Ja som si to všimla veľakrát, akože na škole, že niekto to takto robil, som bola, že prečo?